berú veľmi vážne. Tréner, niečo k slovu? Ja by som povedal, že zase sme sa dostali k tomu, že fakt chlapci vám ukazujú techniky, ktoré sa môžu robiť v tomto športe, ale idú iba na 20%. To by tu ináč pleskalo a všetky sme rodzina, tak nemôžeme ešte medzi sebou byť. Ale môžeme to skúšiť. No ale keby prišlo takto zo zhumenoho, tak už by sme ešte pobili. A že fakt je to o tom, že chlapci ukazujú zase, keby boli profíci, nemajú hraniče na nohách, aby to bolo tvrdšie. Ale ide to super, vždycky ešte zabávame. Možno skúsiť niečo o škole, koľko máte študentov, je to rozdelené do kategórií? Ono je to tak, že hlavná naše predstavzatie je robiť tajský box. Ale tým, že je to dosť nepreferované na Slovensku, takže robíme aj K1, aj box, robíme aj kondičné tréningy, takže je nás veľa, je nás 60 ľudí dokopy, ale hovorím, tých tajských boxerov sme asi 20, ktorí sa už venujú, takže chceli by sme z nich dačo mať, ale keby žena nejaká chcela sa naučiť, jak zbije chlopa, keď príde z kačvy domu, tak môže prísť na nejaké tréningy, na čo jej ukážeme. Napríklad taký vtipik dám jeden, že príde chlop nad ránom domu a žena rovno na dveroch mu zapaše so skľúčkom na mäso. On jasne, že odpadne a po obede ešte prebudze, ona prepáč miláčku, ja zapomnula, že si bol na nočnej. Tak život píše aj takéto príbehy. Chlapci ešte vládzu stále. Oni sú stroje, ich by sme tu mohli nechať aj do polnoci, ale znám, že chcete aj hudbu. Gong. Otles veľký, super.